V dnešnom videu postavíme jednak jednej Minecraftovú loď do reality a nakoniec ju ešte vyskúšame aj na normálnej rieke, takže rovno poďme na to. Kto by náhodou nevedel, tak áno, toto je Minecraft loďka, ktorú sa pokúsime v dnešnom videu napodobniť. Na stavbu tejto lode nám postačí niekoľko kusov poistenov, keďže loď ako aj v Minecrafte, tak sa stáva zo 4 hrán a je naozaj veľmi jednoduchá a naozaj veľmi malá, takže toho veľa potrebovať nebudeme. Najprv som rozmýšľal, že by som na stavbu tejto Minecraftovej lode mohol použiť drevo, keďže Minecraftová loď sa stáva z dreva, avšak napadlo ma, že bude asi lepšie a aj výhodnejšie to postaviť z polystyrenu, pretože predsa len dreva by som musel použiť viac a bolo by to fakt len tak. Plán je asi takýto. Táto jedna celá by mala byť vlastne naša plocha, na ktorej budeš sedieť alebo stať ako v Minecrafte. Poďme na to a snáď sa to podarí a na konci sa neutopíme v 11 stupňovej vode. Keďže loď v Minecrafte má pomerne jednoduchú stavbu a skladá sa zo 4 hrán, ktoré sú takto oproti sebe položené, nemalo by byť najťažšie to postaviť a preto si dáme nejaký rýchly timelapse. Aby to bolo trošku viac zaujímavejšie, rozhodol som sa, že si náhodne vyberiem čiastku od 1 eura až po 50 eur a z tej môžem postaviť potom tú loď a nemôžem minúť ani o euro najviac, takže poďme si vylosovať. A OK, máme 20 eur, mohlo byť aj lepšie, ale mohlo byť zase horšie a myslím si, že 20 eur nie je úplne málo na to, aby sme postavili jednoduchú Minecraft loďku. Základ lode máme hotový, je to reálne vyzerá to jak v Minecrafte, nemôžete povedať, že nie, má to presne takéto záhyby. Teraz to iba musím spevniť izolepou, natrieť a myslím si, že to zatiaľ vyzerá veľmi dobre a že sa to dosť podobá na tú loďku v Minecrafte, aj tou jednoduchou konštrukciou. Prešlil nejaký ten čas a loď sa mi podarilo nejak spojiť a plus som to ešte trošku vylepšil a urobil také maličké sedadielko, ktoré uvidíte za chvíľku. No a myslím si, že to vyzerá celkom dobre a že ma to možno, že aj mohol udržať na tej vode a že neskončím úplne mokrý. No a teraz už nám to treba iba vyfarbiť. Keď už bola táto loď kompletne postavená, chcel som ju vymalovať hnedou farbou. No nastal taký menší problém. Reálne pozrite na to. Ono, tá farba, proste ten normálny sprej rozoberá ten polystyren. A ja sa obávam, že z toho asi nič nebude, lebo celý ten polystyren, pozrite sa už ako je zjedený od tej farby, ale proste reálne, že je. Neviem, či to je vidno, ale tam už sú také priehlbiny a jamka od toho, ako tá farba požiera ten polystyren, takže budem musieť vymyslieť niečo iné. Keďže nemám dostatok farby na to, aby som to vyfarbil celé, tak som si len tak naznačil pruhy a proste musíte zapojiť svoju predstavivosť. No a myslím si, že naša loď je hotová a povedal by som, že sa to celkom podobá na tú zri, keďže je to skoro jedna k jednej, len proste si musíš predstaviť, že je to celé hnedé a my to môžeme ísť vyskúšať. Myslím, že predtým, ako odestujeme túto loďku na normálnej vode, by sme ju najprv mohli otestovať tu na, takže super, pláve to, môžeme ísť na vodu. Chvíľka pravdy, či naša loď za 20 eur z Minecraftu v realite naozaj pláve a poďme sa na to pozrieť. Reálne zatiaľ to vyzerá veľmi dobre. Poďme to teda otestovať. Idem do toho, drží to. Dám tu aj druhú nohu, aby sa to prehlo. OK, začala tu natekať voda. Ja si zoberiem rýchlo lano. A let's go, loď z Minecraftu. Funguje aj v realite, síce sa potápam a doma to neskúšajte. Odniesol si to len stred tejto lode, inak je znova použiteľná.